Už sme chceli naše dielo ukončiť, no je tu ešte jedna prácička a odborník, bez ktorého by dnešná premena nebola kompletná. Pretože aj trávnik, ktorý dostal nový tvar, potrebuje nový štart do jarnej sezóny. V takomto zložení sme tu už na jeseň boli. Ja, Martin Mežanský a jeho vozový park. Ale to sme riešili úplne niečo inšie. Tak je, je to pravda. Tam sme zazimovali trávnik. Tu sa jedná o situáciu takú, že vlastne musíme nanovo pripraviť pôdu na založenie, dá sa podať, nového trávnika. Čiže všetci vieme, je jar, ideme trávnik naštartovať, ideme ho doslova, ideme ho zapnúť do sezóny, ideme mu pomôcť. A toto všetko vlastne použijeme na to, aby sme ho dostali do nejakej kondície skôr či neskôr. Čo to teda máme? Začali sme s karifikáciou. Jedná sa o hlbšie prerezanie, vertikálne prerezanie trávnika, kedy sme vlastne z hĺbky približne 2-2,5 cm dostali nejakú plsť, mach a nečistoty, ktoré tam nemajú čo robiť. Režeme tam aj korenky alebo? Korenie ani moc nie, ale skôr nejaké rizomy alebo stolony, ktoré tie trávy môžu tvoriť. Potom nasledovala vertikutácia, ktorá je taká pličie prečesanie alebo vyhrabanie tej plsti z toho povrchu. Čiže tie nečistoty, ktoré sú na povrchu, sme odstránili klasickou vertikutáciou v hĺbke približne 3-4 mm. To najdôležitejšie bola vlastne aerifikácia, kedy sa vlastne buď tými hrotmi alebo takýmto hviezdicovým menším prerezávačom vlastne prevzdušnila pôda. To je to práve prevzdušňovanie pôdy. Tie trávniky bývajú členité, čiže niekde musíme použiť aj niečo možno ručné, alebo nebude až vidly? Dá sa to robiť aj vidlami? Áno, samozrejme, že tu sa jedná o, nazvem to takú takzvanú aktívnu aerifikáciu. Takéto niečo sa vlastne hviezdicový prerezávač sa môže použiť na menšie plochy. No a potom sú tu tie vidly, no aj tie klasika. No a vidly som tu vlastne, máme tu len preto, že naozaj veľmi lokálne miesta, ktoré sú zhutnené, nepriepustné pre vodu a tam, kde sa nedostaneme technikou alebo strojmi, tak môžeme v podstate na malé plochy použiť aj rilovacie pevné vidly. Čiže dôležité povedať je to, že jesenné hnojenie a jarné hnojenie je rozdielne a vlastne ten rozdiel spočíva v tom, že sú tam iné zložky a iné prvky, ktoré podporujú ten trávnik. Či už zazimovať sa, alebo sa naštartovať. Aj celoročne, ale aj na jar je potrebný hlavne dusík, železo, horčík, síra. Tieto živiny sú určené hlavne preto, aby ten bol trávnik zdravý a zelený. To sú také vitamíny, hej, dá sa povedať. Potom počas roka, alebo v tom komplexe hnojenia toho trávnika, samozrejme fosfor a draslík. Fosfor je napríklad na rast koreňovej zóny. No a draslík, prípadne kremík, je potrebný na to, aby ten trávnik lepšie zvládal stres, aby nebol taký poliehavý, taký meký, no aby boli lepšie vyzreté pletiva napríklad. Takže trávnik je pripravený na sezónu? Trávnik je pripravený na sezónu. Posledné, čo je treba spraviť, je valcovanie, aby to osivko sa pritlačilo troška do tej pôdy, nedošlo k nejakému vyplaveniu alebo nejakému vyzobraniu vtáctvom, no a tým potom sa urýchli samotné klíčenie toho osivka. Takže jarná bodka, poďme na to. Dobre, teším sa.